sledujete Slovensko, hľadá superstar, vy stále hlasujete a my sa zaoberáme rokmi nášho narodenia, teda hlavne narodenia našich súťažiacich, ale toto je 77, priateľia. A v 77 bez hrebenia vo vrecku na diske babu nenájdeš, vedel to aj tatko. My si hráme Celebration z toho roku. A čo bolo v roku 80? Normálne veľký žúr. Držíš trendy. Aj taká bola doba. Aj taký je humor. Vráťme sa však do konkrétnejšieho roku. No tak ja neviem, do ktorého sa teraz vrátime. To skús zaspomínať ešte chvíľku. Dajme si 92. Vtedy sa narodil Martin Konrád.